Prehľad s nadhľadom je podcast ZVTV. Pripravuje ho politológ, profesor bez diplomu. Ľudia si neuvedomujú, ako ťažko sa hovorí pravda svetu plnému ľudí, ktorí nevedia, že žijú v klamstve. Vítam vás v 39. vydaní podcastu Politológa bez diplomu v čase, keď dúfam, že títo noví už diplomy mať budú. Poďme na prehľad toho najdôležitejšieho. Štvrtok, rodná hruda aj iné hrudky. Matovič potvrdil, že sa netlačí do vlády, zostane v opozícii a spoza Bučka bude ako strážny pes demokracie pozorovať, ako sa vyšetrujú podozrenia z jeho podplácania sľubmi v rómskej komunite pred voľbami. Druhá informácia je tiež o Matkovičovi. Niektorí politológovia, tentoraz aj s diplomami, si myslia, že po voľbách mal s odsťou odstúpiť, pretože rozdiel oproti minulým voľbám a týmto práve teraz skončeným bol trojnásobný, ale v jeho neprospech, teda z 25 na 8%. A to je volačo. Ja mu odporúčam, nech ide z politiky a vzhľadom na fakt, ako miluje kamery, nech si doma zariadi televízne štúdio a tam si bude kecať a kecať, ako sa hovorí, do steny. Základná otázka je, či bude potrebovať aj novinárov. Ak áno, ja mu taký komparz zoženiem. Doživotný trest dnes uložil súd v New Yorku mužovi, ktorý v lani v apríli odpálil v miestnom metre dymovnicu a začal strieľať do ľudí, z ktorých 10 zranil. Frank James sa k činu na začiatku roka priznal a pred vynesením verdiktu pouviedol, že chcel touto cestou upozorniť na zlé zaobchádzanie s chudobnými obyvateľmi mesta. Napadá ma, že chvála Bohu, že na Slovensku nemáme metro. Slovensko pripravuje zvýšenie kapacity na tranzit ukrajinského obilia po železnici. Využiť chce na to aj prostriedky Európskej únie. V Čiernej nad Tisou to vo štvrtok potvrdil minister dopravy Pavol Lančarič. Prekladisko zo širokorozchodných vozňov Čiernej nad Tisou, ako aj terminál kombinovanej dopravy Dobrá, navštívil spolu s výkonným podpredsedom Európskej komisie pre hospodárstvo Valdisom Dombrovskisom. Čas peňazí z EÚ už Slovensko podľa Lančariča získalo. 21. októbra bude vyhodnocovanie ďalšej výzvy. Musíme pripraviť jednak cestu toho obilia pre trhy, na ktoré patrí. To je jeden problém. A druhý problém samozrejme je aj to, ako dlho bude ešte trvať ten vojnový konflikt na Ukrajine a ako dlho a či vôbec budú zatvorené čiernomorské prístavy, uviedol minister. V prípade uvoľnenia morskej cesty pre ukrajinské obilie sa problém vyrieši. Zároveň však treba investovať do modernizácie na prepravu tovarov medzi Slovenskou a Ukrajinou. Tak nie členovia regulérnych vlád, ale člen úradníckej vlády sa zamýšľa nad tým, čo v mierových časoch, ale vyjednávať o miery ani za nič. Mapa bojiska na Ukrajine hovorí jasne. Viac území tento rok dobilo Rusko, konflikt zamrzol a pomoc Západu je otázna. Tak nie je to tak, ako v RTVS dennodenne informuje český Dorazin. Tento pán hovorí len to, čo chce naša doterajšia verchuška počuť a nie fakty. Dúfam, že tento pán čoskoro skončí. Našiel som na internete a opakovane to uvádzam. Raz dosiahne tolerancia takú úroveň, že bude inteligentným ľuďom zakázané premýšľať, aby sa hlupáci neurazili, napísal údajne Fjodor Michajlovič Dostojevský. Ukrajina oficiálne stopla sťažnosť na pôde Svetovej obchodnej organizácie proti svojim trom susedom za odmietnutie ukončiť zákaz dovozu obilia na ich územia. To nás teší a dúfame, že deti v Afrike budú mať čo jesť. Nemecký kancelár Olaf Scholz je proti tomu, aby jeho krajina poskytla Ukrajine riadené rakety s plochou dráhou letu. Takto sa začínali všetky tanečky okolo dodávok zbraní na Ukrajinu z Nemecka a vieme, ako to napokon dopadlo. Našiel som na internete na tweete Elona Muska. Predstavte si vakcínu tak bezpečnú, že sa vám musia vyhrážať, aby ste si ju dali. Proti chorobe tak smrteľnej, že vás musia testovať, aby ste vôbec vedeli, že ju máte. Piatok z domova aj spoza humna. Americké ministerstvo obchodu pridalo na vládny zoznam subjektov, s ktorými je zakázané obchodovať 42 spoločností z Číny. Dôvodom tohto opatrenia sú dodávky amerických elektronických súčiastok Rusku. Tak už priamo rýpu aj Amerikánci do Číny? Nech len skúšajú.
Summit Európskeho politického výboru potvrdil hlboké rozpory v otázke rozširovania EÚ. Rozhodnutie o tom, kedy sa Ukrajina a ďalšie kandidátske krajiny EÚ môžu stať členmi Európskej únie, nebude rýchle ani jednoduché, pretože členovia EÚ sa navzájom zjavne nezhodujú na stanovení časového harmonogramu, pričom bývalý predseda Európskej komisie Jean-Claude Juncker povedal, že EÚ by nemala Ukrajine dávať falošné sľuby. Som veľmi nahnevaný, že niektoré hlasy v Európe hovoria Ukrajincom, že sa môžu stať členmi okamžite. To by nebolo prospešne ani pre EÚ, ani pre Ukrajinu. Každý, kto mal dočinenia s Ukrajinou, vie, že je to krajina, ktorá je skorumpovaná na všetkých úrovniach spoločnosti, povedal Juncker pre nemecké vydanie Augsburger Allgemeine. Ak majú slova bývalého predsedu EK váhu, tak ďalší hoax sa stáva pravdou a cisár je naozaj nahý. Hoci väčšina členských štátov EÚ súhlasí s tým, že k rozšíreniu v súčasnosti 27 členov EÚ by malo skôr či neskôr dôjsť, a to najmä z bezpečnostných dôvodov a s cieľom čeliť získavaniu vplyvu vonkajších mocností v otázke, ako by k nemu malo dôjsť, panujú rozdielne názory. Odborná komisia pod vedením ministrov pre európske záležitosti Nemecka a Francúzska minulý týždeň zverejnila správu, v ktorej tvrdí, že EÚ zložená z 30 alebo viacerých krajín môže príjmať efektívne rozhodnutia len vtedy, ak blok prejde na hlasovanie klasifikovanou väčšinou v otázkach, ako sú dane, bezpečnosť a migrácia. Proti tomuto plánu sa postavili krajiny ako Maďarsko, Poľsko, ktoré sa domnievajú, že porušuje ich suverenitu. O rozšírení sa diskutuje v Granade, kde sa vo štvrtok 5. októbra konalo stretnutie 47 krajín Európskeho politického spoločenstva, neformálnej skupiny, ktorá zahŕňa všetkých 27 krajín Európskej únie a mnohé členské štáty NATO spolu s ich európskymi susedmi, ale bez Ruska. Lídri EÚ budú o tejto otázke hovoriť aj na svojich piatkových rokovaniach. Autor Douglas McGregor citoval argumenty premiéra Viktora Orbána, v ktorých zaujal stanovisko, že konflikt medzi Kyjevom a Moskvou nie je našou vojnou. Autor si myslí, že Európania by sa mali snažiť izolovať ho, oddeliť ho, zabrániť jeho ďalšiemu šíreniu. Tento názor v súčasnosti čoraz viac rezonuje medzi Európanmi, pretože čoraz viac ľuďom je jasné, že Putin nemal a nemá záujem na tom, aby sa Ukrajina stala súčasťou Ruska, tvrdí autor strategickým cieľom Moskvy. V tomto prípade bolo a stále je zabrániť tomu, aby sa Ukrajina stala platformou pre projekciu vojenskej sily USA a spojencov NATO proti Rusku. Nie dobývať východnú Európu, píše McGregor. A takéto kacírske myšlienky sa nesmú dostávať pravidelne na verejnosť, aby si neuvedomila skutočný cieľ Západu v operácii Ukrajina. Sobota voľný deň u nás, nie však na Ukrajine a vo vojenských centrách sveta. Izraelský minister obrany Yoav Gallant nariadil mobilizáciu záložníkov v reakcii na rozsiahle raketové útoky z pásma Gazy na izraelské územie. Izrael už začal útočiť na ciele v pásme Gazy. To už snad dochádza každému. Chýba nám zdravý rozum a tlačovým agentúram chýba hovoriť o svete pravdu. Čím to je, že je jej stále menej? Očakáva sa, že Bielý dom budúci týždeň oznámi ďalší balík vojenskej pomoci pre Ukrajinu, nakoľko Pentagon pokračuje vo využívaní prostriedkov objavených v dôsledku účtovnej chyby vo výške niekoľkých miliárd dolárov. Tu sa ukazuje, že reči o spolupráci Bielého domu so scenáristami z Hollywoodu majú pravdivý základ. Takú hovadinu, ako je účtovná chyba, mohli vymyslieť iba v Spojených štátoch a iba hollywoodskí tvorcovia hororov a detektívok. Je mi len ľúto, že sa nechajú zneužiť na také to vážne veci a svet ohrozujúce vzťahy. Delegácia z amerického senátu, v ktorej sú zastúpení členovia demokratickej i republikánskej strany, pricestovala do Číny. Z môjho pôsobenia na ministerstve zahraničných vecí viem, že americkí obchodníci platia od 10 do 50 tisíc dolárov, aby sa mohli zúčastniť takéhoto tripu, kde je potenciál zoznámiť sa s vysoko postavenými Číňanmi, ktorí vedia dať veľké, teda naozaj veľké obchodné objednávky. To je život. Nezažiješ, neuveríš. Peniaze až na prvom mieste. Nemecká vláda chce zastaviť financovanie mimovládnych organizácií, ktoré zachraňujú migrantov v Stredozemnom mori potom, ako bola v tejto veci kritizovaná Talianskom. Chce, ale ešte nezastavila. Im by som neveril ani nos medzi očami, teda pokiaľ nezačnú uskutočňovať to, čo deklarujú. Spojené štáty oznámili, že vyhostia dvoch ruských diplomatov. Ide o odvetný krok, ku ktorému pristúpili potom, ako Moskva v septembri vyhostila dvoch Američanov. A stále dokola. Aj vám sa zdá, že žijeme v Matrixe.
vodca islamistického hnutia Hamas oznámil, že táto ozbrojená skupina začala novú vojenskú operáciu proti Izraelu. No comment, pretože ak by bolo všetko v poriadku, nikto by nič nezačínal a nikde by sa nestrieľalo. Tento konflikt trvá už tak dlho, až si človek začína myslieť, že svet potrebuje nové OSN, alebo aspoň bezpečnostnú radu, alebo nech vládu nad svetom prevezme Ruská federácia komplet, ale rýchlo, prosím. Zoverme si napríklad informáciu v našej tlači. Počúvajte. Palestínski ozbrojenci z pásma Gazy v sobotu ráno zahájili rozsiahly a prekvapivý útok na Izrael. Prihlásilo sa k nemu radikálne hnutie Hamas. Militanti vypálili najmenej 2000 rakiet, čo si zatiaľ vyžiadalo najmenej jeden život. Zároveň do Izraela vyslali aj komandá. Potom sa dočítate, teda v našej tlači a dozviete v našich médiách, koľko bolo zranených či mŕtvych Izraelčanov. V ten istý deň sa ale v rakúskej tlači dočítate, že to bola napríklad odveta za zabitie 10 palestínskych tínedžerov. Hovorím, možno sa to dočítate. To u nás sa ale už nedočítať. Naši tiež žurnalisti napíšu, že Izrael začal s odvetou. Fuj, hanba našim médiá. Toto sa musí skončiť. Našiel som na internete. Holandská ministerka Ollongerová v podstate veľmi jasne povedala, že Ukrajina bola a je Západom zneužívaná ako územie a lacný nástroj na oslobodenie Ruska pred konečným riešením problému zmocniť sa Ruska, jeho územia, zdrojov a hospodárstva. Keď sa minister vojny pomýli, aj pravdu povie. Pomyslíte si, ale pozor, toto nebolo pomýlenie, ale suché konštatovanie pri debate s ministrom obrany USA. Tak o tom je život. Brazília ako predsedajúca krajina v Bezpečnostnej rade OSN oznámila, že zvolá mimoriadne zasadnutie tohto orgánu, aby sa zaoberal eskaláciou násilia v Izraeli v pásme Gazy. Tu niečo dodať možno iba, že v každej reakcii prechádza akcia. V našich médiách, ako hovorím, uverejňujú iba jednu polovicu pravdy, tá druhá sa vytráca kdesi v preklade. Slovensku zamával aj Martin Klus. V Amerike vraj bude skúmať vplyv dezinformácií a hoaxov. Úprimne si myslím, že ako proamerický politológ bude mať v Amerike lepšie uplatnenie ako účtovník, ktorý nikdy neúčtoval v Európskej komisii. Úprimne držím palce a bodaj by tam ostal čo najdlhšie. Čínski pozorovatelia sa v piatok vyjadrili, že hanobenie spolupráce medzi Čínou a Ruskom zo strany Západu pod vedením USA je zámernou taktikou v rámci boja proti verejnej mienke a že Čína a Rusko sú skutočnými obrancami svetového poriadku, ktorý má korene v medzinárodnom práve. Vyjadrili sa tak v nadväznosti na nedávne vyjadrenia ruského prezidenta Vladimíra Putina, v ktorých kritizoval predstavu Západu o poriadku založenom na pravidlách, ako odraz ich zastaraného kolonia zmýšľania a blokových stratégií. Ešte jeden tentoraz z českého internetu. Dnešní události v Izraeli mieli jeden pozitívny dopad. V prozápadním fašistickém mainstreamu ani řádka o Ukrajine. To bola posledná informácia dnešného videnia podcastu ZVTV Prehľad s nadhľadom, ale predsa len by som dal na záver to, čo som našiel na internete. Počúvajte konštatovanie. Za socializmu bola v Československu taká chudoba, že klobásy sa vyrábali iba z mesa. Týmto sa lúčim. Do počutia vo štvrtok.